golfu som sa dostala, keď som mala 10 rokov. V podstate ma do toho natiahol môj detko, lebo s babkou začali hrať golf v podstate už v dôchodkovom veku. A deda to nejako omrzelo hrať samého, tak zobral si mňa ako najstaršie vnúča. Tých je veľa, ale skôr by som to tak nejak celé zhodnotila, že v podstate hrať tie rôzne ihriska, cestovať po svete a spoznávať tie rôzne typy ihrisk. Viackrát som reprezentovala Slovenskú republiku na významných podujatiach, ako sú majstrovstvá sveta, majstrovstvá Európy. Hrám na univerzite v Amerike a spolu s mojim tímom sme vyhrali turnaj a vo svojom druhom ročníku som vyhrala aj individuálny turnaj. Začínala som v golfovom klube Agama, čo je golfové ihrisko pri Prievidzi. A moje najľúbenejšie golfové ihrisko sú asi Tále, čo je momentálne môj domáci klub. Chcela by som sa venovať golfu profesionálne a chcela by som sa dostať na profesionálnu európsku túru. A nemám. Myslím si, že je to také to, že v podstate nehráme ako keby v jednej telocvični, že tie ihriska sa za každý menia a musíte tak nejak prispôsobiť tú svoju hru tým rôznym typom ihrisk. Určite to treba aspoň vyskúšať. Golf je úžasný v tom, že v podstate ho môžete začať hrať v každom veku. Nevyžaduje si nejaké špeciálne fyzické zručnosti, tak určite akože musíte byť atletický a musíte mať vzťah k tomu športu, ale v podstate není tam žiadny predpis, ako máte vyzerať, alebo aké v podstate limity musíte spĺňať. Rukavica. Striedať. Woods. 18.